Maro, Maro. Dobre. Ďakujem. Bol som pozvaný na exibičný zápas chlapcov z detského domova z Podolinca a dievčat, ale bohužiaľ zranenie mi to nedovoluje. Tak sme im doniesli aspoň s Radom Suchým nejaké kartičky a prišli sme sa pozrieť, že ako im to ide. A zatiaľ to vyzerá, že korčulovať vedia a dúfajme, že všetci úspešne zvládnu tento zápas v zdraví. Ja vítam každú jednu takúto akciu, pretože dneska deti by mali v tejto dobe sa venovať tomu športu a je to len na dobro veci. No je to pre nás veľká vec, lebo my sa na ľad nedostaneme tak často. V Podolinci ľad nemáme. A ešte k tomu na štadión, kde sa hrá najvyššia hokejová liga Slovenska, tak to je dobrá vec. No. V zime hrávame sem tam v Starej Ľubovni na umelom ľade, ale to je málo. Tento rok sme prvý raz na ľade. Ináč len hokejbal. Hokej v domove sa hraje už veľmi dlho. To pred 20 rokmi, keď som prišiel robiť do domova, tak to už hrali, tak klzisko sa robilo také len na zimu polievané, také maličké. No a teraz už robíme s mantinelmi a tak, ale musíme mať dobré počasie. No a takto v Chraničoch hrajeme v podstate tretí rok. Vďaka ľuďom z US Steel Košice, ktorí ako si nám podnet dali, že ak zoženieme Chraniča tak, tak si zahrajeme aj v Steel Arene. Tak sme hrali, no. Je chvalihodné, že Virpul do toho ide spolu s nami, to si vysoko vážime. Sú to siroty vlastne z toho Podolinca, tí chlapci všetko. Pre nich je to úžasný zážitok. Ja si myslím, že dievčatá to berú naše športovo tiež. Snažia sa urobiť ten zápas takým, aby bolo potešenie aj na strane supera, nie len na strane našej. Je to pomenené, hej, že majú pomenené, aj brankárka je hračka a zase brankárka je to Virpulinda kartóny, oni v kartónoch to nosia, tak my si povedali, že zakúpime im komplet váky pre celé ich družstvo a ja si myslím, že bude to taký pekný prezent pre nich, že by mali aj oni potešenie z tých Vianoc. Ďakujeme. Na to sú veci.